Toto je excentrické zneužívanie filmových, animačných a zvukových zákonov. Miniatúra môže byť falošná, objavujú sa tu vulgarizmy a na video by sa nemal nikto pozerať. Sakra, to už je akože dnes. Tomáš, ty si niečo pripravil na dejepis, lebo ja reálne nemám nič. Počkať, ani ty to nemáš? Ja som si myslel, že ty to pripravíš. Ja som myslel, že ty. Aha, tak čo urobíme? To tam len tak prídeme? Asi hej, pôjdeme tam a nejak to uhráme, nech nevyzeráme jak dementi. OK. Aj tak, nie je to najťažšia téma, hej, tak... Ha, ten bol dobrý. Počkajte, dejepis je na ktorej hodine? Na 7. Aha, tak to by sme ešte mohli stihnúť. Dúfam, že nás Men alebo Tatarka nezdrbu. Dobre, ale začneme teraz, lebo nestihneme nič. 6 hours later. Tak, milá pančelka, milí žiaci, Pripravili sme si pre vás brutálnu prezentáciu, na ktorej sme makali niekoľko týždňov. hej, dali sme si na nej záležať. Pripravili sme si prezentáciu na tému Európske kolónie, ale najprv, Paťo, ty začni, hej? Prečo ja? Dobre, no, bože. V prvú polovicu 16. storočia dominovali európskemu kolonializmu v európskych dejinách Španieli a Portugalci. Španielské impérium bolo jednou z najstarších a najrozšiašia V priebehu 16. storočia sa Španielsko stalo poprednou globálnou superveľmocou. Vďaka prílivu zlata a striebra zo svojich amerických kolónií si mohol dovoliť vydržiavať silnú armádu a námorníctvo. V tejto dobe zažíva nebývalý rozkvet aj španielská kultúra. 16. a 17. storočie sa preto označuje za španielský zlatý vek. Ďalej. Portugalská ríša bola jedna z najdlhšie trvajúcich ríš, tuším, vo svetových dejinách. Existovala takmer 6 storočí. Ríša bola založená v 15. storočí a od začiatku 16. storočia sa rozprostierala po celej planete s územiami Severnej a Južnej Ameriky, Afriky a v rôznych regiónoch Ázie a Oceánie. Myslím. Či? Nie? Hej? OK. V roku 1580 španielský kráľ Filip II sa zmocnil portugalskej koruny. Pre Portugalsko bol Filip I, by the way. Začalo sa teda 60-ročné spojenie medzi Španielskom a Portugalskom, ktoré sa v súčasnosti nazýva Iberská únia. Španielský kráľ bol zároveň aj portugalským kráľom. Portugalské kolónie sa stali terčom útokov superiacich európskych mocností nepriateľských Španielsku. Boli to impéria anglická a francúzska. Mohol by si pokračovať? Akože chcel by som ísť na obed. Sorry, britská ríša bola najväčšia koloniálna ríša v dejinách ľudstva. Rozloha v roku 1922 mala takmer 33 miliónov kilometrov štvorcových. To bolo v tej dobe štvrtina svetovej populácie. Prvými britskými zámorskými územiami boli začiatkom 17. storočia osady v Severnej Amerike a obchodné stanice v západnej Indii, východnej Indii a Afrike a niekoľkých ďalších 10 ročiach im pribudli územia Gibraltaru, územia v Indii, Kanada, Malajské polostrovy, Mys Dobrej nádeje, Ceylon, Malta, Austrália, Nový Zéland, Aden, Hongkong, Suezský prieplav, Nigéria, Egypt, Kenia, Uganda, Zanzibar, Tanganyika, časť Juhoafrickej republiky, po prvej svetovej nemecká východná Afrika, časť Kamerunu a Toga, nemecká juhozápadná Afrika, Mezopotámia, Palestina a nemecké Tichomorské ostrovy. Proste boli to nenažranci. Už si skončil? Hej. Pri francúzskom impériu stačí vedieť, že bolo v 19. a 20. storočí po britskom impériu najrozsiahlejšia kolónia na... Francúzsko získávalo prvé kolónie na začiatku 17. storočia a postupne sa stalo jednou z rozhodujúcich svetových koloniálnych veľmocí. Od začiatku 17. storočia sa k Anglicku a Francúzsku pripája aj Holandsko. Ďalej sú tu Švédi, ktorí sa pokúšali o kolonizáciu Severnej Ameriky počas 17. storočia. Tieto pokusy im boli napred platné, lebo tu mali značnú konkurenciu. Hej no, nenažrané Anglicko a Francúzsko. Ticho! Napríklad takým Holandianom sa celkom darilo v oblasti juhovýchodnej Ázie, ale na rozdiel od Španielov alebo Angličanov dávali prednosť skôr obchodnej výmene a dovozu do Európy.
V 18. storočí viedli Holanďania boj o kolónie v Severnej Amerike a v Indii s Veľkou Britániou a Francúzskom. Proste Angličania boli šialení a Francúzsko tiež. K najvýznamnejším patrí 7-ročná vojna, ktorá bola vedená na 3 kontinentoch. Európe, Ázii a v Severnej Amerike. V 19. storočí sa z Veľkej Británie stala po 7-ročnej vojne najväčšia koloniálna ríša v moderných dejinách. To by bolo asi všetko asi. Toto boli európske kolónie. Ďakujeme za pozornosť. Prajeme pekný zvyšok. Čože? Sme dostali 3? Ale veď ako? Sme mali tú prezentáciu, nie? A na to, že sme robili počas výtvarnej, tak dopadla super. Aspoň podľa mňa. Dostali sme 3, lebo sme mali robiť prezentáciu o 2. svetovej vojne, ty idiot!